Strašne ma štipu bradavky, mi Manka vytočila, jak vodovodný koučik, som povedal, nech ma natre opalovacím krémom a normálne ty kokos, neviem, musí si ostriať už nechty. Čo ti jebe? Ináč Lexo chce ma vyjebať jeden týpek. Aha, a za čo? No, že vraj som mu povedal, že je Afričan. Dobrá pičovina. A kto to je? Neviem, ale keď ma pôjde byť, tak sa dúfam, že na postavíš. To uver, ja sa za teba postavím, keď sa pôjde zbiť. Dobre. My motherfucking nigga, most likely I'ma die with my finger on the trigger. Kokos, kde je ten týpek? Čo na tej Feldeby už som tu bol 20 krát, ty kokot. Ja nevím. Ja mám piči toto. Kámo, to je ten týpek. Komu si povedal, že som Afričan? Komu si to povedal? Ale riadne na piču si dostal. Kámo, však si mi povedal, že sa tam napostavíš. Veď som sa aj postavil. Čauko. Čau. Jaj, to piče. To čo máš? Až vieš, však bol som si kúpiť hodinky. YouTube Money. Jebe ti zo Svarovského? Zas ako nejsom gogo, ja som si kúpil zo Svarovského obuvák a hodinky mám iba v tej taške. Hodinky som si kúpil Čínáci boli vedľa, tak tam za 15 €. Ale však predtým nám si iné rozjebal. No tak síce áno, ale tak neboj sa, tieto si už budem vážiť. No tak to som zvedavý. To je pohoda, niečo nám naleze. Ja som ti to hovoril ako. Ináč ty si vypol tú žehličku? A víš čo? Nevím. A že kašľam na to, aj keby nie. Tam povím. No, dobrý. Lexo, tvoja mama mi povedala, že máš ísť kúpiť cibulu. Do piče! To sa nechce! No dobre teda. Ja môžem. Mal si kúpiť cibulu? No však aj by som tam kúpil, ale strašne veľa tam stála, vieš. Ozaj cibula? No, však tá cibula tam stojí už ale mesiac. Alex, tvoje vlasy sú láva. Vážne? 10. Tieto zábery boli vystrihnuté kvôli nevhodnému obsahu. Do piče, ty koko! To čo som si jebol na tú hlavu, ja to zabijem!